Ministerstvo kultúry oznámilo, že víťazom verejnej súťaže Logo Slovenska sa stal Maroš Končar z Bratislavy. Druhé miesto získal výtvarný návrh bratislavčana inžiniera architekta Petra Jaka. Tretiu cenu porota neudelila. Víťazný návrh bude zverejnený až po zaregistrovaní ochrannej známky na úrade priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky. Reprezentačná značka Slovenskej republiky Logo sa bude používať ako symbol Slovenska na výrobkoch vysokej jakosti, na propagačno-informačných materiáloch o Slovensku a pri ďalších príležitostiach. Samozrejme, ako náhle to bude možné, Logo Slovenska uvidíte aj na televíznej obrazovke. Podľa ministra kultúry Ľubomíra Romana do konca novembra tohto roku vznikne komisia v spolupráci s Ministerstvom zahraničných vecí, školstva a hospodárstva na udeľovanie Loga Slovenska. Toto budú dostávať nielen výrobky, ale aj súbory a športovci. Autorom Loga Slovenska je 20-ročný výtvarník, ktorý vyhral v anonymnej súťaži. Vládnym časopisom